Čo si urobil? Čo jako? Naladený. Čo jako? No si ho tam mohol dať, si ho tam nedal. No lebo ty by si ho tam dal, ne? No lebo ja by som ho tam dal. No čo si robil tam? Čo? No nalade. Čo? To si ho tam mohol dať, a si ho tam nedal. Sleduj. Ideš! Pako! Do prdele! Pako! Do pekla! Do prdele! Pako! Do pekla! Do prdele! Do prdele! Do pekla! Hej, Pako ho tam mohol dať a on ho tam nedal! Do prdele mohol tam dať, ho tam nedal! Pako! Sleduj to. Vidím to. Dobre, Marek, dobre, ideš! Pálej! Videl si, ako som tam dal? Počúvaj, perfektne si ho tam dal! Perfektne! Super! Normálne som išiel a som ho tam dal. Perfektne si ho tam dal, ty! Jak si ho tam dal? Díky. Sleduj to. Ne! Do pekla! Ne! On ho tam dal tiež. Pako! Pako! Do prdele! Do prdele! Pako! Do prdele! Do Pako! Do prdele! Pako! On ho tam dal. Do prdele! Do prdele! Do pekla! To je Pako. On ho tam dal! Vážení diváci STV2, práve skončila prvá tretina a my už tu máme jedného hráča. Marek! Je to Marek Urán. Marek, môžem na slovíčko? Marek, stav sa vyvíja veľmi zaujímavo. Po prvej tretine stav je 1-1. Vy ste začali tlačiť, ale super nepustil, aj keď nakoniec uvoľnil svoju vlastnú svetiňu a vy ste sietili jeden gól. Ale keď už to vyzeralo, že už veľmi nádejne pre váš tým, tak super sa vschopil a dal vám tiež gól do vašej svetine. Čo si myslíte o doterajšom priebehu zápasu? Čo? Čo si myslíte o doterajšom priebehu zápasu? No, Ríšo ho tam mohol dať, ale ho tam nedal. Tak som ho tam dal ja. No a potom tlačili a keď som si myslel, že už ho tam nedajú, tak ho tam dali. Ďakujem, to bola vyčerpávajúca odpoveď. A my sa vrátime po prvej tretine po krátkom reklamnom breaku 20-minútovom. Dávajte pozor, hej! Ty, Marek, ty pôjdeš správa, hej? Ríšo, ty na ňo počkáš zozadu, dáš ho dole, obrancu, hej? Dáš ho dole, potom ty mu prihráš, postavíš sa pre bránu, vyštveš do ťa brankára, hej? A potom ho tam strelíš. Rozumiete? Ja moc ne. Ani ja ne. Ríšo, ty pôjdeš dozadu, Ríšo, ty ho tam počkáš, hej? Marek, ty pôjdeš potom dopredu, ty dáš potom ho správa, hej, dáš dole obrancu, počkáš, kým bránkár vyjde von, ty ho tam prihráš, hej, a potom ho tam strelíte. Rozumiete? Ja moc ne. Ja ne. A proste ho tam daj! Máme ho tam dať? No. Jaj, tak to už rozumiem. No to je jasné. To čo píska? Húj, pískaš! Húj, videli ste, čo on píska? Húj! Ty si obyčajný! Húj! Počúvajte, chlapi. Čo my furt plujeme? No neviem. Ja. Neplujme, ne? Veď ty plutím je to lepšie. Je. To čo píska? Húj! Húj, ty si obyčajný! Húj! Húj, to čo si odpískal!
Vážení hokejoví diváci, aj je po zápase boli sme svedkami úžasného hokeja a nádherných kombinácií. A už nám aj prichádzajú hráči. Marek, môžem na slovíčko? Dnešný zápas bol naozaj výnimočný a vynikajúci. Dostali ste 2 kanadské body a stali ste sa dokonca najlepším útočníkom zápasu. Ale čo tá 17. minúta 3. tretiny, keď ste dostali 10-minútový osobný trest? Už ste nemali dostatok inšpirácie? Pýtaj sa trénera. Ďakujem za vyčerpávajúcu odpoveď. A už nám prichádza tréner. Pán Cigel, ako by ste zhodnotili priebeh dnešného úžasného zápasu? No tak, už som myslel, že ho tam nedá, ale nakoniec ho tam chvála Bohu dal. Ďakujem veľmi pekne. A my spolu s televíznymi kamerami si ten nádherný okamih pozrieme ešte raz.